Problém je natoľko majstrým, že si môžem túto výšku keď vrejem 0 metrov do veľký. Za tú ľočku to veľmi nemám možnosť vidieť. Following the move, Mayor Perez will make a two-step for Valentina. Áno, my vidíme tú špičku ľadovca, ale za tým všetkým je množstvo ľudí, desiatky, ktorí musia fungovať skutočne ako hodinky a asi treba pripomenúť aj to, že rovnako koncentrovaní ako samotní piloti. Čo viem posúvať, presúvali k ďalšej ukážke a dneska teda budeme dokazovať, že u nás nič nie je nemožné. Takže prichádza nám teda prvá dynamická ukážka slovenských umelcov, ak to tak môžem povedať, a máme možnosť vidieť, ktorá tlačí pilota do zložky. Máme tu červenú križatku za nosí. A sebou a či sa naozaj treba prispôsobiť každému stroju špecificky a osobitne. Jednoznačne. Sice som povedal doktora, ale jeho služby teraz alebo jeho znalosti využívať nebudeme. Práve vidíme, ako nám tzv. Náš čmeliak pristáva, lečné lietadlo a... Pristáti je starší typ vetroňa L13, 3 sú L23, superblaník. Zvolili sme takú...